Zdravíme ťa, chceli by sme, aby si šiel do parlamentu tých kokotú otát odehnať do piče. Pretože už ich máme naozaj plné zuby. Zvrátené veci na dobrú vec. Títo zvrátené veci, ktoré konajú na našem parlamente, už sa na to nemôžem dívať, preto ich vylučujem aj z parlamentskej, jak sa povedá, sály, kde tam vlastne rokujú, tak pôjdu otá do piče. A tým pádem ja navrhujem, aby aj dôchodci, invalidní, plní invalidní, čiastoční invalidní dôchodci mohli dostávať čiastku vo výške 1400 až 1700 eur tu na Slovensku. Navrhujem ja osobne podľa zákona 49 až 45 521 odstavec 17. Máte sa na to tešiť, to vám hovorí aj bývalý prezident Husák.